Pekný večer, priatelia, pozdravujem vás pri svojom ďalšom vydaní Liveko. Je piatok, posledný školský deň, takže tí, čo máte deti, ste dnes určite v prvom rade riešili vysvedčenia svojich detí, tak dúfam, že tie vysvedčenia boli také, aké ste si predstavovali. Ak náhodou nie, tak nezúfajte. V septembri sa začína ďalší školský rok, takže bude príležitosť na ďalší reparát. Dlhšie sme sa nevideli, takže zatiaľ tu vidím približne nejakých 90 otázok alebo komentárov pod tým avízom, ktoré som zverejnil dnes popoludní, takže pokojne píšte ďalej svoje otázky buď pod ten klip, alebo pokojne aj do tohto liveka a ja sa ich samozrejme pokúsim zodpovedať. Dnes sme mali mimoriadne horúci deň, takže leto je v plnom prúde a politika trošku je možno na ústupe, aj tie diskusné relácie už počas letných prázdnin pravdepodobne mnohé neuvidíte. Čo mám informáciu, tak televízia Teatry bude pokračovať v relácii v politike aj cez letné prázdniny, takže aj ja som dostal jednu pozvánku predbežne na 27. júla na nedeľu. Ak všetko dobre pôjde a nikomu do toho nič rušivé nepríde, tak s poslancom za Slovenskú národnú stranu, pánom Michalkom, budem diskutovať v relácii v politike 27. júla počas letných prázdnin. Ako ste si možno všimli, tak našimi najčastejšími diskusnými partnermi v týchto víkendových reláciách sú politici alebo nominanti za SNS. Je to tak preto, lebo ešte niekedy na začiatku volebného obdobia sa tri koaličné strany, Smer, Hlas a SNS, neviem presne, koho to bol nápad, ale každopádne tieto tri strany sa na začiatku volebného obdobia dohodli, že nebudú s poslancami z klubu Hnutia Slovensko vôbec chodiť do diskusných relácií a pokúsili sa nás takýmto spôsobom vytesniť. Možno aj dúfajúc, že tým, tak povediac, v úvodzovkách zakapeme, že nás znechutia a že nás dostanú na perifériu. Ale ako už poznáte, či už Igora Matoviča alebo ďalších kolegov, opak je pravdou. Práve takéto podpasovky nás často dokážu nakopnúť a zabrať, takže o to intenzívnejšie sme začali byť aktívni na sociálnych sieťach, na tlačových konferenciách, v pléne Národnej rady, či išlo o vystúpenia v rozprave alebo o faktické poznámky. Dnes prakticky, keď pozriete štatistiky, či už predložených zákonov, alebo vystúpení v rozprave, alebo faktických poznámok, alebo pozmeňujúcich návrhov. Jednoducho to, čo súvisí s bežnou poslaneckou prácou počas schôdzi, ktorých nebolo zase až tak veľa v tomto roku, ako viete, tak v mnohých týchto štatistikách práve na čelných priečkách sú členovia nášho poslaneckého klubu. Takže snažíme sa byť veľmi aktívni a aj tieto liveka sú toho dôkazom. Dobrý večer prajem Marcele, Zdenke, Jarovi Mikušovi. Dobrý večer. Pozdravujem aj Máriu Horvátovú, Máriu Bajusovú, Leonarda Sava, Jozefa Michníka, Zuzku Grelovu a tak ďalej. No, takže skôr ako prejdem na vaše otázky, dám jednu takú politickú aktualitku. Práve totižto v uplynulých hodinách som prevzal rozhodnutie mandátového a imunitného výboru. Vo veci, možno si ešte pamätáte, na jeseň minulého roka sa v pléne Národnej rady stala taká vec, že
respektíve najprv sa to stalo na jednej tlačovej konferencii a potom sa to v nejakej miere zopakovalo aj v pléne Národnej rady, že vtedajší poslanec, dnes minister cestovného ruchu a športu, Rudolf Huliak, sa vulgárne, dá sa povedať, alebo minimálne mimoriadne neslušne vyjadril na adresu jednej poslankyne, konkrétne to bola poslankyňa Plaváková z Progresívneho Slovenska, ale v zásade je úplne jedno, ktorá poslankyňa by to bola. Jednoducho ten výrok bol absolútne nevhodný. Poslanec Huliak prirovnal poslankyňu alebo hovoril o nej ako o psu. No, nebudem tu teraz opakovať to slovo na 4 písmená, asi si to pamätáte. Tak som vtedy procedurálnym návrhom v pléne Národnej rady vyzval vtedajšieho povereného predsedu parlamentu Petra Žigu, aby využil svoje právomoci, ktorými disponuje na základe zákona o rokovacieho poriadku, a obrátil sa na mandátový a imunitný výbor s návrhom na disciplinárne konanie voči Rudolfovi Huliakovi. Tento incident, ako aj môj návrh, je zo septembra minulého roka. Teraz máme koniec júna a ja som práve včera prevzal rozhodnutie mandátového a imunitného výboru, takže takýmto tempom koná samotný parlament. Nie je to úplne vzorné, podľa môjho názoru. Čiže keby štátne orgány takýmto tempom konali vo veciach obyčajných ľudí, asi by ľudia neboli úplne spokojní so službami štátu. No, a možno vás zaujíma teda, ako táto iniciatíva dopadla, takže mám tu dve takéto A4. Prečítam vám ich. Autorom stanoviska je predseda mandátového a imunitného výboru Národnej rady Marian Saloň, poslanec zo strany Smer, ktorý mi napísal nasledovný sprievodný list. Vážený pán poslanec, v prílohe zasielam uznesenie mandátového a imunitného výboru Národnej rady Slovenskej republiky číslo 15 z 18. júna 2025 v súvislosti s doručenou žiadosťou o preskúmanie vášho podnetu, ktorý ste predniesli na rokovaní 19. schôdze Národnej rady Slovenskej republiky dňa 25. septembra 2024. Takže pozrime sa, ako znie teda toto uznesenie. Mimochodom, ešte do zatvorky alebo na margo dodávam, že ja som žiaden podnet nedával, čiže nemyslím si, že som úplne presným a vhodným a správnym adresátom tohto rozhodnutia mandátového a imunitného výboru. Ja som vtedy vyzval Petra Žigu, vtedajšieho povereného predsedu parlamentu, aby sa na mandátový a imunitný výbor v tejto veci obrátil vo veci vulgárnych výrokov vtedajšieho poslanca Národnej rady Rudolfa Huliaka, čiže nebol to môj podnet. Ja som sa na mandátový a imunitný výbor neobrátil, ja som o to požiadal Petra Žigu. Čiže ak niekomu mali z mandátového a imunitného výboru odpísať, myslím si, že to bol, alebo by mal byť Peter Žiga a nie ja. No a teraz už samotné uznesenie mandátového a imunitného výboru z 18. júna 2025. Uznesenie mandátového a imunitného výboru k žiadosti o preskúmanie podnetu poslanca Národnej rady Slovenskej republiky Gábora Grendela, ktorý predniesol na rokovaní 19. schôdze Národnej rady 25. septembra 2024. Mandátový a imunitný výbor Národnej rady berie na vedomie, že dňa 30. septembra 2024 bola mandátovému a imunitnému výboru Národnej rady Slovenskej republiky doručená žiadosť o preskúmanie podnetu poslanca Národnej rady Slovenskej republiky Gábora Grendela, ktorý predniesol na rokovaní 19. schôdze Národnej rady dňa 25. septembra 2004. Mandátový a imunitný výbor konštatuje, že súčasná právna úprava disciplinárneho konania a oprávnenie mandátového a imunitného výboru Národnej rady Slovenskej republiky
neumožňujú postupovať podľa paragrafu 135 zákona o rokovacom poriadku Národnej rady Slovenskej republiky. A to vzhľadom na to, teraz príde pointa, že Rudolf Huliak si od 5. marca 2025 neuplatňuje mandát poslanca Národnej rady Slovenskej republiky. Takže, zjednodušene, vzhľadom na to, že Rudolf Huliak je od marca ministrom a nie poslancom, Národná rada, a teda mandátový a imunitný výbor, nemá možnosť ho disciplinárne potrestať. Nuž, keby som ten podnet adresoval cez Petra Žigu v marci, nepoviem ani slovo, stane sa. Ale príde mi úplne absurdné, že ten incident sa odohral na septembrovej schôdzi parlamentu, že mandátovému a imunitnému výboru bol tento podnet od Petra Žigu doručený 30. septembra minulého roka a v júni tohto roka mandátový a imunitný výbor konštatuje, že keďže od marca Rudolf Huliak nie je poslanec, ale minister, nie je možné ho ďalej disciplinárne riešiť. To je naozaj na smiech. Keby mandátový a imunitný výbor sa zaoberal týmto podnetom včas, mohol by riadne vyhodnotiť konanie vtedajšieho poslanca Rudolfa Huliaka. No ale tým, že mandátovému a imunitnému výboru trvalo 3/4 roka, kým ten podnet vyhodnotil, tak už ho musia odložiť, ako sa hovorí ad acta, lebo Rudolf Huliak už nie je poslanec, už je minister, takže nie je možné hodnotiť jeho slová na adresu poslankyne Plavákovej. Naozaj ukážkový príklad, ako zamiesť nejakú vec pod koberec. Postupovať čo najneskôr, aby sa potom mohli vyhovoriť na to, že smola, už pán Huliak nie je poslanec, už je minister. No, poďme teraz na vaše otázky. Najprv Radoslav Osadský, taká uštipačná, ale však ja nemám problém ani s takými otázkami. Aký je prínos Pročka v politike? Nuž, pán Osadský, ja vždy hovorievam, že politikov treba hodnotiť na základe ich skutkov a skutkami politikov, najmä teda poslancov Národnej rady, sú v prvom rade ich hlasovania v parlamente o dôležitých zákonoch alebo aj o rôznych napríklad personálnych otázkach. Takže ak sa pýtate konkrétne na poslanca Pročka, tak kolega Pročko hlasoval za všetky protikorupčné návrhy, ktoré sme v Národnej rade kedy predložili. Niektoré predkladal dokonca aj on osobne, napríklad zákon o hmotnej zodpovednosti politikov a verejných funkcionárov, na ktorý sa nás často ľudia pýtajú, kedy už bude zavedená hmotná zodpovednosť, a poslanec Pročko je jedným z tých, ktorí vytrvalo predkladajú tento zákon, a ja mu držím palce, aby sa mu to jedného dňa podarilo presadiť. Niekedy k tomu chýbalo veľmi málo v parlamente, v tomto volebnom období, keďže sme v opozícii, tomu chýbalo trošku viac, ale nie všetkým dňom koniec. Rovnako podporil napríklad aj voľbu Daniela Lipšica za špeciálneho prokurátora. Veľmi ostro vystupoval, keď táto vládna koalícia rušila špeciálnu prokuratúru a zmierňovala tresty za korupciu v trestnom zákone. Takže to je moja odpoveď na vašu otázku. Poďme ďalej. Hejty, ktoré nemajú v zásade ani neobsahujú žiadnu otázku, tak tie asi preskočím. Koniec koncov, ak vás zaujímajú hejty, pokojne si ich prečítajte na mojom profile. Nájdete ich tam naozaj neúrekom. Takže pozdravujem všetkých hejterov a želám im krásne letné prázdniny. Možno sa im podarí trochu schladiť hlavy na kúpaliskách alebo v
nejakých jazerách. Tu v Bratislave napríklad na Zlatých pieskoch sa dá dobre kúpať. No, Ida Konopová, ahoj Gábor, už si mal dvakrát absenciu live. Áno, priznám sa, tento piatkový termín mi nevždy vyhovuje. To je čas, kedy človek ide napríklad do divadla. Som bol minulý piatok v Jokajho divadlo v Komárne na premiére jednej inscenácie. Takže áno, ten piatok je žiaľ taký. Takže už si mal dvakrát absenciu a dnes prídem neskôršie, tak pozriem zo záznamu len odkaz tebe i celému hnutiu Slovensko. Ste výborní, naozaj výborní, držte sa, tak aj naďalej vaši srdciari. Ďakujeme veľmi pekne, Ida. Poďme ďalej. Tu sú aj nejaké pochvaly, aj nejaké hejty. Dobrý podvečer, pýta sa Daniela Romančíková. Dobrý podvečer, chcela by som sa spýtať, aký je váš názor na tajné rokovanie Tarabu a Fica o vodnom diele Gabčíkovo. Ako podľa vás porieši Európska prokuratúra rozkradnutie eurofondov na vily? No, čo sa týka toho Gabčíkova, tak ja som bol zo začiatku, priznám sa, dosť skeptický, že táto vládna koalícia pohne ten spor medzi Slovenskou republikou a Maďarskom dopredu. To, že tie rokovania sú utajované, to asi nezvyšuje dôveru v očiach verejnosti. Takže sám som naozaj zvedavý, pretože tento spor dlhodobo rozdeľoval slovenských a maďarských politikov. Takže som veľmi zvedavý, ako to dopadne. A ja som skôr skeptický, priznám sa, lebo od začiatku toho príbehu som mal pocit, že každý štát má trochu iný záujem a tie záujmy sú nezlučiteľné. Takže bol by som prekvapený, keby sa ten spor vyriešil. Ale uvidíme. A čo sa týka Európskej prokuratúry a rozkradnutie eurofondov na tie známe haciendy, tak ako to dopadne, to samozrejme nechcem úplne tipovať, lebo neviem, aká je dôkazná situácia. Zdá sa to na prvé počutie úplne jednoznačné. To znamená, že ináč by sa o to asi Európska prokuratúra pochopiteľne ani nezaujímala, keby to tak nebolo. Takže ona má moju dôveru, musím povedať. Za Slovenskú republiku je na čele Európskej prokuratúry čestný prokurátor, o tom som presvedčený, pán doktor Novocký, ktorý na Slovensku má akoby pod sebou ďalších prokurátorov, takže verím tomu, že táto prokuratúra bude postupovať absolútne nezávisle a že policajné orgány budú rešpektovať všetky pokyny a postupy Európskej prokuratúry v tejto veci. Je zjavné, že v tých vilách neposkytujú žiadne ubytovacie služby. Mohli sme sa o tom presvedčiť pri rôznych investigatívnych reportážach, či to boli novinári z portálu 360 alebo aj ďalší investigatívci, takže hovorím, na prvý pohľad to vyzerá veľmi jednoznačne a Európska prokuratúra je podľa mňa dostatočne nezávislá na to, aby to mohli vyšetriť a nezamiesť pod koberec. Tak ako zamietli pod koberec napríklad toho disciplinárne konanie s bývalým poslancom Huliakom. Anna sa pýta, Gábor, nemáte pocit, že Šutaj Eštok je už v koncoch? A taký pocit mám dlhodobo. Tie prieskumy verejnej mienky sú v tomto pomerne jednoznačné. Strana Hlas stráca od začiatku volebného obdobia. Možno stratila čo do počtu voličov asi najviac svojich voličov od volieb.
aj keď Slovenská národná strana teda tiež stratila, ale čo sa týka tých absolútnych čísel, tak pravdepodobne teda Hlas ich stratil viac a je úplne zrejmé, prečo sa to deje. Hlas sa tváril na začiatku, keď vznikal, že je lepší Smer a vidíme na základe konkrétnych výsledkov a konkrétnych skutkov, že Hlas je presne taký istý, ako bol Smer. Čo sme my mimochodom hovorili od úplného začiatku, že neexistuje žiaden rozdiel medzi týmito dvomi politickými stranami. A tá otázka pokračuje od Anny, čiže nemáte pocit, že Šuta je už v koncoch, stále má potrebu niekoho zatýkať, no v prvom rade by mali jeho. Nezabudli sme na zlaté tehličky s kičurom v štátnych hmotných rezervách a ruličky z eurobankoviek, ako dával do šálky v kredenci. Tak, či má alebo nemá potrebu? No, on má hlavne potrebu neustále komentovať vyšetrovania. Čo si myslím, že sa vyčítalo mojim kolegom, ktorí boli napríklad na ministerstve vnútra v minulom volebnom období, že prečo to častejšie nekomentujú, prečo častejšie nevystupujú vtedy, keď mala polícia rozviazané ruky a diali sa všetky tie vyšetrovania, ktoré prvýkrát v histórii Slovenska išli naozaj až na najvyššie poschodia slovenskej politiky. A ja si myslím, že to bolo správne, že dávať tomu taký ten politický komentár môže vyšetrovanie skôr spochybniť alebo tomu ublížiť. Takže áno, súhlasím. Pôsobí to tak, že Matúš Šuta Eštok je v koncoch, chytá sa tejto slamky, lebo aj koaliční voliči už netrpezlivo čakajú, kedy konečne budeme pozatváraní. My, myslím tým predstaviteľov bývalej vládnej koalície. Teraz bol nejaký pokus ohľadne bývalého ministra obrany, to ste asi zachytili, ktorý je ale v Kanade a všetci jeho bývalí kolegovia, ktorí ich zadržali, boli prepustení a nikto z nich nebol obvinený. Takže aj tam sa mi zdá, že mnohí koaliční politici už si medlili ruky a vytešovali sa a nakoniec to zatiaľ vyzerá skôr z tohto trestnoprávneho pohľadu na také fiasko. Takže uvidíme, ako to bude pokračovať. Každopádne ja by som toto na mieste Matúša Šutaja Eštoka určite nerobil. Poďme ďalej. Zdravím, pán Gábor, pýta sa Andrea Starobová. Chcem sa opýtať otázku, prečo minister Takáč nechal prepadnúť 217 miliónov eur? Nevedeli, ako to urobiť, alebo im bolo jedno, že prepadne 217 miliónov eur? No, tak prečo to dopustil, to vie asi najlepšie len on sám. Je to naozaj nehorázne, pretože to boli peniaze, ktoré boli určené farmárom, malým farmárom, ktorí by vďaka týmto peniazom si mohli zaobstarať lepšie vybavenie, mohli si takýmto spôsobom znížiť náklady a koniec koncov by to bolo v prospech aj toho spotrebiteľa, teda nás všetkých, lebo ak by vďaka tým eurofondom sa podarilo farmárom, malým farmárom, teraz nehovorím o veľkých hráčoch, znížiť svoje náklady, tak aj ich produkty by mohli byť na pultoch lacnejšie. Takže či to bol úmysel zo strany Takáča pomôcť veľkým hráčom, aby ich, nedaj Bože, konkurencia malých farmárov neohrozovala, to vie minister Takáč najlepšie asi sám, ale nikde som nezachytil, že by sa za to ospravedlňoval, alebo že by to nejako dôveryhodne vysvetlil.
Robert Fico chodí na kontrolný deň, teda kontrolné dni, bol už aj na ministerstve pôdohospodárstva, tvári sa, ako je všetko super. Dokonca teraz najnovšie hovorí, že vlastne minister Dakaž nemá nič spoločné s potravinami. Pritom ešte nie tak dávno na úrade vlády spolu sedeli a tvárili sa veľmi dôležito aj s ministrom financií Kamenickým, aj s premiérom Ficom, ako hľadajú riešenie na zníženie cien potravín, keďže to bol jeden z kľúčových sľubov predvolebných. Poprvé, že nesiahnu na sociálne benefity, že budú pokojne vládnuť, vidíte, ako pokojne vládnu, však možno aj na to bude nejaká otázka, a že budú lacnejšie potraviny a energie. A dnes hovorí Robert Fico, že minister vlastne nič s cenami potravín nemá spoločné, takže netreba sa ho na to pýtať. No, tak sami sa dostali do tejto pasce. Ale oveľa väčšie zlyhanie, lebo sľubovať niečo a nedodržať, tak OK, to nás možno až tak neprekvapí, ale tých 217 miliónov to považujem naozaj za ťažký prúser, že nevedeli vypísať a zorganizovať tak programy pre malých farmárov, aby mohli vyčerpať tie eurofondy. Poďme ďalej. Pán Grendel, že Machala bol v múzeu v Martine, čo to má znamenať? To si naozaj môžu dovoliť robiť, čo chcú. A ako je to s tou bustou Donatella, čo už odniesli z Levoče? No, neviem presne, čo to bolo za akciu v Martine, lebo tá prvotná informácia bola, že je tam nejakých 40 zamestnancov ministerstva kultúry, alebo čo to malo byť, taká bola pôvodná informácia v médiách, potom vyšlo upresnenie, že ich nebolo 40, ale boli len 10 a že to mala byť nejaká brigáda, takže neviem presne, čo to bolo, ale snad nič neodniesli, dúfam. A čo sa týka tej busty Donatella, ja som žiadnu novšiu informáciu odvtedy nezachytil, takže predpokladám, že asi zháňajú tých znalcov, alebo neviem si presne predstaviť. Každopádne čakám, kedy tú bustu predstavia verejnosti tak, ako to sľubovali, lebo však to je význam akéhokoľvek umeleckého diela, aby ho ľudia videli a nie, aby bolo zatvorené niekde v pivnici. No, Marek Hriňo tu zanechal jeden veľmi vulgárny odkaz. Neviem, prečo majú ľudia potrebu takýmto spôsobom si ventilovať svoju frustráciu, alebo už čo to je, neviem. Mária Bajusová, dobrý, teším sa, budem pozerať a mimochodom, dobre ste naložili Dankovi kapitánovi. Tak ja sa snažím v tých diskusných reláciách vystupovať konštruktívne a hovoriť naše videnie, naše názory, naše priority alebo alternatívu, čo by sme robili inak ako súčasná vládna koalícia. Čiže snažím sa to vysvetľovať skôr pokojne, pre niektorých možno, že aj nudne, ale keď sa oponent nezdrží a povie niečo provokatívne, tak samozrejme, že to si nenechám a snažím sa mu to vrátiť späť, ale zase v rámci nejakých mantinelov slušnosti, takže toto je môj štýl a som rád, že sa vám to páčilo. Poďme ďalej. Horvátová Mária, dobrý deň. Nebolo by dobre konečne ukončiť pingpongovanie, kto sa zastával Vlčana, nerobí to nikomu dobre, možno by pomohol detektor. Možno by pomohol. Ja priznám sa, že pri týchto rokovaniach som nebol až tak prítomný, ja som mal na starosti vedenie Národnej rady, keďže som bol v tom čase, teda v minulom volebnom období, prvý podpredseda, to znamená, že vo väčšine prípadov, keď Boris Kollár z nejakého dôvodu vypadol, či to bolo kvôli tej dopravnej nehode na začiatku volebného obdobia alebo kvôli iným veciam, tak som ho zastupoval a členov vlády a ministrov som vôbec neriešil. Takže
takže sám neviem presne, ako to bolo a myslím si, že neustále sa k tomu vracať je aj v tejto chvíli zbytočné, už sa na tom nič nezmení. Skúsme sa pozerať radšej dopredu a sústreďme sa na to, čo chceme urobiť pre zlepšenie životnej úrovne všetkých občanov, keď po parlamentných voľbách skončí táto vládna koalícia, čo pevne verím, že skončí. Gábor, dobrý večer. Prosím o vysvetlenie, čo tak pobúrilo nášho Andrujušu, asi Andreja Danka, predpokladám, keď Ficovi napísal taký nahnevaný odkaz. No, tak to je to pokojné vládnutie, ktoré sľubovali pred voľbami, aj po voľbách. A v skutočnosti žiadne pokojné vládnutie neexistuje. Tých konfliktov medzi koaličnými stranami je už naozaj neúrekom. Často je ich aktérom aj Andrej Danko. Áno, ak si pamätáte, napríklad istú dobu predmetom tých sporov medzi koaličnými stranami bola pozícia predsedu parlamentu, lebo Andrej Danko mal pocit, že za to, že Slovenská národná strana podporila Petra Pellegriniho v jeho prezidentskej kandidatúre, tak potom, ako Peter Pellegrini vyhral a odišiel do prezidentského paláca, tak na uvoľnené miesto predsedu sa teda Andrejovi Dankovi zdalo, že by mal zasadnúť on sám. Čiže toto bol taký predmet sporu. No a teraz už si teda nachádza rôzne príležitosti, ktoré často súvisia buď s členstvom Slovenska v NATO, alebo s vojnou na Ukrajine a s týmito témami. A prečo to Andrej Danko hovorí? Nie som si istý, že či ho naozaj reálne tak Robert Fico pobúril niečím. Skôr si myslím, že sa snaží nejakým spôsobom zachrániť svoje preferencie, lebo odkedy sa začalo volebné obdobie, tak aj prišielo niektorých poslancov okolo Rudolfa Huliaka, čiže bol poznačený aj takýmito negatívnymi udalosťami. Karol Kučera pozdravuje. Ahoj, servus Karola, ja teba pozdravujem. Ďakujem, že pozeráš. Takže skôr sa mi zdá, že to robí z takého dôvodu, aby sa odlišoval od zvyšku vládnej koalície, aby bol niečím iným, aby jednoducho aj pútal pozornosť a pokúsil sa takýmto spôsobom vylepšiť si svoje preferencie. Či sa mu to podarí, tak časom uvidíme. Poďme ďalej. Olga Balážová píše, že sme super. Ďakujeme veľmi pekne. Mária Makovičová, pán Grendel, ten bok a bok, to asi naráža na výrok Andreja Danka, že nepatrím po bok Igora Matoviča, za čo som mu teda kontroval v relácii o 5 minút 12, že on zase patrí po bok Roberta Fica. Takže pani Makovičovej sa to zjavne páčilo a som tomu rád. No, ideme na ďalšie otázky. Dušan Zetocha. Keď po voľbách vytvoríte vládu, príjmete zákon, aby tí, čo nebudú chcieť diskutovať s vami, nemohli prísť do politických relácií a uplatnil sa tak inštitút prázdneho kresla? Aby sa nestalo niečo podobné ako pred minulými voľbami, že stále chodil Fico do relácií len Kollár, alebo to, že teraz ste úplne vytesňovaní z relácií. Toto som úplne nepochopil s tým Kollárom, ale je to na tých moderátoroch, musím to tak povedať, že politici by nemali diktovať podmienky, s kým sú ochotní ísť do relácie a s kým nie sú ochotní ísť do relácie. Jednoducho, buď je tvorcom relácie a pánom relácie moderátor, alebo keď si moderátor nechá diktovať politikom, koho môže pozvať a koho nemôže pozvať, tak ten moderátor stráca slobodu.
a už nie je vlastne pánom tej relácie, ale prispôsobuje sa želaniu toho politika. V tomto prípade teda predstaviteľov vládnej koalície, ktoré áno, vo väčšine odmietajú s nami diskutovať. Peter Vons píše, z Martina neodniesli nič, bol som tam osobne, Peter je náš bývalý poslanec, je z Martina, pozdravujem ťa, Peter. A píše ďalej, Machala mal debatu so šéfkou, nevieme o čom, mali v rámci workshopu brigádu, no nebola žiadna, veď je piatok. Bol som pri debate, kde bola redaktorka TV Joja, pracovníčka, ktorá prišla reagovať, bola naozaj rozklepaná, aj z neistoty, čo sa bude diať. Tak aktualitám sa podarilo urobiť Plochozemcovi promo. Takže toľko ešte návrat k tomu, čo sa dialo v Martine, lebo bola tu aj taká otázka. No, takže to voľné kreslo. Ja by som to neprikazoval zákonom. Nemyslím si, že je vhodné, lebo to by do istej miery zase bolo o tom, že politici rozhodujú o tom, čo majú alebo nemajú médiá robiť. Je to na svedomí tých novinárov a áno, politici Smeru a Hlasu nás teda dosť ignorujú a vytesňujú, áno, ale Slovenská národná strana už pristupuje k týmto diskusným reláciám inak. Takže mohli ste vidieť napríklad Michala Šipoša o 5 minút 12, nie tak dávno. Ja som bol s Andrejom Dankom v sobotných dialógoch v Natelo a vo 5 minút 12. A mimochodom v téme dňa na TA3 bol včera aj Michal Šipoš s poslancom Smeru, zhodou okolností, s Michalom Stuškom, čo bolo také prekvapujúce, možno pre niektorých, lebo smeráci s nami naozaj nechodia do žiadnych debat, takže aj keď téma dňa nie je tá plnoformátová víkendová relácia, má aj nižšiu sledovanosť ako tie víkendové relácie, ale bola to zmena oproti doterajšiemu prístupu, takže uvidíme, že či to bol len taký jednorazový výstrel, alebo začínajú meniť stratégiu aj ostatné strany vládnej koalície. Neviem, sám som zvedavý. Tak, poďme ďalej. Sú tu nejaké hejty, nejaké pochvaly. Alica Kišová hejterom odkazuje v komentári: milí nepriatelia, na to, že nie ste zvedaví na pána Grendela, ukazujete sa tu neúrekom. Ďakujeme, že zvyšujete sledovanosť. Presne. A to je veľmi výstižné. Potom profil s názvom Meta IA, takže Meta IA, poslala otázku: chcem sa spýtať, či bude nejaké stretnutie členov Nova. Áno, blížia sa komunálne voľby, ktoré budú na jeseň budúceho roka, takže pri tejto príležitosti sa chystáme aj na rôzne stretnutia v regiónoch, aby sme si opäť prešli, kto má záujem v komunálnych voľbách kandidovať, s kým, v akej zostave a tak ďalej. Takže ja mimochodom pomerne často chodievam do tých regiónov, možno nie na takéto uzavreté stranické stretnutia, ale vždy je možnosť sa so mnou stretnúť, ale áno, bude aj stretnutie len pre členov Hnutia Nova. No a to už je asi, áno, ešte sú tu nejaké hejty, takže to už asi vynecháme. A ešte si rýchlo prejdem vaše odkazy pod týmto livekom. Je ich pomerne veľa, ale či sú tam aj nejaké otázky?
Dobrý podvečer, pán Grendel, aj všetci verní srdciari, píše Zdenka Weberová. Dobrý večer, prajem. Áno, samé zdravice a emotikony, takže ďakujem veľmi pekne za všetky podporné reakcie. Len rýchlo sa pozriem, že či sú tu ešte nejaké otázky, ktoré by vás zaujímajú. Rastio Jílek píše, prosíme všetkých, zdieľajte, lajkujte, komentujte toto video. Každé zdieľanie zvýši sledovanosť. Je to presne tak. Ďakujem, Rastio, že šíriš túto digitálnu osvetu. S Rastiom som bol teraz začiatkom týždňa v pondelok v Trebišove a v Kráľovskom Chlmci, kde sme mali také pracovné stretnutia, takže bola to veľmi zaujímavá diskusia v jednom aj v druhom meste. A Rastio, tebe som to ani nehovoril, ale keďže tá druhá debata sa skončila v tých večerných hodinách a potom sme si išli ešte do obce Borša pozrieť ten kaštiel, tak ja som z tohto výjazdu došiel domov ráno o 3:45, lebo v noci pri šoferovaní som bol taký unavený, že na čerpacej stanici v Banskej Bystrici som si trošku pospal. Tak to len taká pikoška. No, ideme ďalej ešte rýchlo. Ivan Lukša sa pýta, čo mienite robiť, keď Ficová Putinová vláda bude manipulovať voľby. Našou povinnosťou je urobiť všetko preto, aby voľby nejakým spôsobom zmanipulované neboli. Mimochodom, pomerne často tým strašili práve smeráci pred predchádzajúcimi voľbami v roku 2023. A toľko hovorili o tej manipulácii, že tie voľby nakoniec vyhrali a potom už zrazu stíchli a to už zrazu nebola manipulácia, to už bolo v poriadku. Ale receptom je samozrejme mať všetky volebné komisie, všetky okrsky obsadené tzv. Okrskármi, to znamená, že spoľahlivými ľuďmi, ktorí dohliadnú na to, aby ľudia, ktorí by mali záujem akýmkoľvek spôsobom manipulovať s hlasovacími listkami alebo so zápisnicami, s výsledkami volieb, aby to nemohli urobiť. Čiže našou povinnosťou je naplniť tieto okrsky dôveryhodnými a spoľahlivými okrskármi. To je asi jediný recept, ako to urobiť. Jaroslav Mikuš píše, pán Grendel, robíte skvelú prácu. Ďakujem veľmi pekne. Ešte rýchlo poďme na ďalšie otázky. Jozef Michník píše, Gábor Grendel, si v Hnutí Slovensko upokojujúcim článkom, za čo ti patrí veľká vďaka, zvlášť v tejto chaotickej dobe. Ďakujem pekne. Niekomu to vyhovuje viac, niekomu menej. Proste každý sme iný. Erika Totová pozdravuje všetkých sympatizantov. Ďakujeme pekne. Danuta Molnárova, dobrý večer, pán Grendel. Ďakujeme, že ste tu pre nás. S radosťou naozaj. Andrea Starobová píše, ministerstvo športu a cestovného ruchu je úplne zbytočné ministerstvo a aj huliak. No, faktom je, že keď boli tieto okruhy, lebo to je vždy o tom, ako zorganizujete jednotlivé oblasti. A môžete mať pre tie oblasti samostatné ministerstva a môžeme mať ministerstvo naozaj už pomaly na čokoľvek, alebo môžete mať jedno väčšie ministerstvo, ktoré si zoberie aj napríklad tieto oblasti na starosť. Ale faktom je, že toto ministerstvo bolo vytvorené vyslovene na želanie najskôr Andreja Danka a potom Rudolf Huliak si zrejme aj s takou istou dávkou škodoradosti to vyfúkol Andrejovi Dankovi. Ešte prechádzam vaše otázky pod týmto livekom alebo aj odkazy.
Anna Rybík pozdravuje všetkých srdciarov a nemyslí tým kardiológov, ale našich fanúšikov. Vladimír Dobrodeňka nás tiež chváli. Ďakujeme pekne. Sonia Gujášová píše: podporujem vás, pán Grendel, celé hnutie na čele s pánom Matovičom. Ďakujeme. Emilia Divileková: zdravím Gábora, veľká vďaka za skvelú, poctivú opozičnú prácu. Silno držím palce. Ďakujem pekne. A pani Konopová sa medzičasom pripojila. Už som tu. Otázka: z akého zdroja berieš takú rozvahu a pokoj vo verejných debatách, čo na diváka alebo poslucháča super pôsobí? Ja si myslím, že každý z nás vystupuje tak, ako jemu je to najprirodzenejšie, a vtedy ten divák ocení aj, alebo uverí aj tomu politikovi, že to, čo hovorí, myslí naozaj vážne. Keď to hovorí tak, aký ten človek je. Čiže hrať sa na niečo ešte nikdy nikomu dlhodobo podľa mňa nepomohlo. Možno krátkodobo sa dajú ľudia okabátiť nejakými hranými pózami, ale dlhodobo myslím si, že ľudia tú umelinu pomerne rýchlo prekúknú. Takže ja som taký, niekomu sa to páči, ešte raz, pre niekoho je to málo bojovné, ale zase máme iných bojovníkov, ktorí sú zase pre niekoho až príliš bojovní, takže ja si myslím, že každý si na konci dňa nájde to, čo jemu najviac vyhovuje. Tak, ešte sú tu nejaké lajky a emotikony a zdravice. Alena Mikušová Krivošová sa pýta: Gábor, bude nejaký postih takáča za prepadnuté eurofondy? Dobrá otázka. A politicky si myslím, že po takom škandále, ako je prepadnutie 217 miliónov eur, čo je obrovská, naozaj obrovská suma, za tie peniaze mohli mať malí farmári neskutočne veľa nového vybavenia, takže je to naozaj nehorázne. A politicky by mal byť taký človek odpísaný. Mal by byť odvolaný. A možno, že keby bol z inej politickej strany ako Smer, tak Robert Fico by aj využil takúto príležitosť politicky zaútočiť na takého ministra, ktorému sa takéto niečo stane. Ale keďže je to člen vlády a nominant za stranu Smer, tak Robert Fico ho bude určite zo všetkých síl chrániť. Je to príležitosť z časti pre opozíciu, veď preto sme dnes robili tlačovú konferenciu k tejto téme. A je to príležitosť aj pre koaličných partnerov, takže práve v takýchto situáciách by sa mali aj oni ozvať a tlačiť na to, aby to malo nejaké konzekvencie. Určite. Vyvodenie zodpovednosti po takomto škandále je určite otázka, ktorá je absolútne opodstatnená aj na mieste. Aj prezident republiky by sa mohol ozvať, ale ten má asi zase iné priority ako väčšinou. Ideme ďalej. Profil s názvom Pravda sa pýta, kedy to skončí. Už ma tá divadelná hra nebaví. Myslím, že šachmat dostali už dávno. Skončí to zrejme až riadnymi voľbami. Zatiaľ to tak vyzerá, lebo nikto z koaličných strán sa ako si nehrnie do predčasných volieb. Takže budeme bojovať ďalej. To je jediné, čo k tomu môžem povedať. Eva Guldanová. Pán Grendel, aký máte názor na podanie podnetu na ústavný súd za porušovanie práv opozície v súvislosti s tým, že koalícia nezvoláva parlamentné schôdze na odvolávanie ministrov i samotnej vlády, ktoré opozícia podala? Vraj by tá koalícia mala urobiť do 7 dní podľa rokovacieho poriadku. Ďakujem za vašu
kvalitnú prácu. Ďakujem pekne. No, to je tak, že áno, opozícia nemá dosť veľa možností a právomocí v tom parlamente a jednou z mála príležitostí, ako odkomunikovať dôvody svojej nespokojnosti s výkonom vlády, sú presne tieto mimoriadne schôdze. Či na odvolanie jednotlivých ministrov, alebo vyslovenie nedôvery celej vláde, alebo to môžu byť aj tematické mimoriadne schôdze. A minule myslím, že to bolo v Českej republike, ak si dobre pamätám, som zachytil, že Fialová vláda ustála ďalšie hlasovanie o vyslovenie nedôvery, čiže tam je to úplne normálne. To znamená, že opozícia v Českej republike pozbiera potrebné podpisy, podá návrh a proste sa prerokuje. Ale táto vládna koalícia v prvom polroku roku 2025 nedovolila otvoriť ani jednu mimoriadnu schôdzu. Čiže zákon vtedy hovorí, že ak sa schôdza neotvorí, tak to odvolávanie sa posunie, alebo sa z toho odvolávania stane riadny bod na záver ďalšej riadnej schôdze parlamentu. A takýmto spôsobom vlastne sa nabalili odvolávačky ministrov na koniec, teraz čo sme mali májovo-júnovú schôdzu, tak sme tam mali vyslovenie nedôvery vláde, odvolanie Roberta Kaliňáka, Matúša Šutaja Eštoka, Martiny Šimkovičovej, ešte neviem koho všetkého. Proste niekoľko mimoriadnych schôdzí sme nemali a dokonca nám ich neumožnili prerokovať ani na záver tej júnovej schôdze. A zase sa to odsunulo na september. A to sa mi zdá naozaj ako zneužívanie parlamentnej väčšiny, zneužívanie moci zo strany vládnej koalície, ktorá môže takýmto spôsobom, pokiaľ by chcela, v zásade až do konca volebného obdobia posúvať tieto návrhy na odvolanie jednotlivých ministrov. To je naozaj podľa mňa v rozpore s tým, čo nám ako opozícii garantuje ústava a zákon, a preto si myslím, že ten podnet je úplne oprávnený. A nech ústavný súd povie, či je to takto v poriadku. Ja si myslím, že to rozhodne v poriadku nie je. A keby sme my robili Robertovi Ficovi toto v minulom volebnom období, tak by skákal po plafón a robil by o tom tlačovky dennodenne. A viete, s akým slovníkom. A viete, čo by hovoril. Takže on sa správa k opozícii oveľa horšie, ako sa koalícia správala k nemu, keď on bol v opozícii. Táto je jeho vizitka. Tak, poďme ešte ďalej. Či nájdem ešte nejakú otázku. Andrea Starobova píše, lacné potraviny sú, ale v Poľsku a v Maďarsku. Áno, presne tak. Ale to nám nesľubovali. Oni nesľubovali, že budú lacnejšie potraviny v okolitých krajinách, že? Maja Kuťková, dobrý večer, zaujíma ma váš názor na posledné vyjadrenia Zuzany Šubovej na adresu Igora Matoviča ohľadne Vlčana a spol. Ďakujem, prajem pekný večer. Tento spor ja úplne dopodrobná nesledujem, ale čo si tak matne pamätám, kolegovia, a to už bolo za vlády Eduarda Hegera, viacerí kolegovia tlačili na vtedajšieho premiéra Hegera na odvolanie ministra Vlčana. Prečo k tomu niekoľko mesiacov nedošlo, nemám tú informáciu, ale myslím si, že pani Šubovej v politike ide v zásade o to isté, o čo nám, takže nemyslím si, že by prospelo k čomukoľvek, keby sme si tu začali posielať odkazy takto cez médiá. Karol Kučera. Orbán sa elegantne vykrútil z toho, keď nepodporil vstup Ukrajiny do EÚ a odôvodnil to tým, že nechce, no a nejde mi otvoriť pokračovanie. Už to ide.
chce zatiahnuť prípadným vstupom Ukrajiny do EÚ celú EÚ do vojny. Tak čo si o tomto názore myslíš? V Maďarsku budú na budúci rok parlamentné voľby a koalícia a opozícia sa snažia v súčasnosti, kedy do tých volieb zostáva približne rok, nastaviť, čo bude hlavnou témou tých volieb. Líder opozície, ktorý sa volá Péter Maďar, sa usiluje o to, aby hlavnou témou budúcoročných parlamentných volieb v Maďarsku bola téma oligarchie v pozadí maďarskej politiky. To znamená, že tiež fotí alebo točí majetkové pomery politikov vládnej koalície. A Viktor Orbán sa zase snaží o to, aby nie toto bola hlavná téma parlamentných volieb, ale vstup Ukrajiny do Európskej únie. A svoju komunikáciu vlastne postavil na tom, že to by ohrozovalo aj maďarských farmárov, že by to ohrozovalo životnú úroveň Maďarov a všetko, čo doteraz dosiahli a že všetky eurofondy, ktoré by mohlo Maďarsko dostať, už pôjdu na Ukrajinu. Takže myslím si o tom hlavne to, že je to príprava, celá táto komunikácia Viktora Orbána je príprava na budúcoročné parlamentné voľby v Maďarsku, kde prieskumy verejnej mienky zatiaľ ukazujú, že po dlhých rokoch vládnutia mu hrozí prehra. Emília Mesíková píše: pán Grendel, robíte dobrú prácu pre nás ľudí, ste rozvážni a kľudní, i keď ide o veci, ktoré by mňa vytočili do vývrtky. Ako to robíte? No, myslím, že toto som už zodpovedal, takže ďakujem veľmi pekne za uznanie. Zdenka Weber. Veronika Remišová hovorila o 216 miliónoch eur, ktoré nechal minister Takáč prepadnúť len na margo spomínanej výšky prepadnutých eurofondov. Tak 216 alebo 217. Mne sa zdá, že ja som v médiách videl 217, ale nesporím sa. Bartek si vymieňa výživný status s ministrom informatiky. Priznám sa, že toto nesledujem, ale áno, to pokojné vládnutie vyzerá aj takto. Žiadne pokojné vládnutie samozrejme neexistuje. Tak, už sme pomaly na konci. Peter Vonstu mal dlhšiu správu, to som čítal. Iveta Tlachová, zdravím pán Grendel, ďakujeme za boj za ľudí, ďakujem veľmi pekne. Peter Kuruc píše o situácii v Chorvátsku. Pozdravujem z Maríny Kremík Primošten. Včera som bol obzrieť haciendu v Ražani, je to zašité miesto schované pred verejnosťou. Tak. Opäť Bartek má na svojom profile výživné statusy na adresu Migala. Kde sú nejaké fotky do psej matere? Pýta sa Dana Kristýnik Slezáková v súvislosti s tým Primoštenom. No. Tak, ešte to tak zrýchlenie. Asi sme už naozaj na konci. Takže máme 20:20, to znamená, že presne hodinu sme spolu strávili.
Ďakujem vám veľmi pekne za otázky a za reakcie, aj za pozornosť. Prajem vám krásny slnečný víkend, oddychnite si a zase niekedy dovidenia. Majte sa pekne a pekný večer ešte. Ahojte.